sportovi priatelia, máme posledný finálový zápas. Prvé miesto majstrovstva Slovenskej republiky žiakov U14, kde nastúpia proti sebe domáce družstvo MVA Pieviza.
Thank you.
Thank you.
koliko nema znači. Ha? Na koliko nema znači? Ne možda moguće, možda se Thank you.
Thank you.
Mládežnícky basketbal má v Handlove dlhoročnú tradíciu. Na jej úplnom začiatku stali také mená ako napríklad Mikuláš Tardoš, Janko Huchtík, Rudo Rendek. V roku 1964, keď bola otvorená základná škola Sever, prišli do Handlove zhodou okolností aj bratia Lukašikovci a odvtedy handlovský basketbal celý ako taký výkonnostne išiel hore. Prišiel pred 4 rokmi do Handlovej, môjim hlavným cieľom bolo dať basketbalový klub na správnu kolaj, to znamená, že naštartovať od začiatku celú pyramídu. Dneska môžeme bilancovať, že po 4 rokoch sa nám táto práca celkom darí, nakoľko klub sa naštartoval vynikajúco a ide tou správnou cestou. Moje meno je Ondrej Haviar, som staronový člen trénerského tímu HBK Handlova. No a v tejto sezóne budem mať na starosti družstva chlapcov U12, dievčatá U13 a veľmi sa na túto robotu teším. Moje meno je Maroš Minárik, popri štúdiu na vysokej škole už tretím rokom trénujem deti HBK Handlova. Tento rok budem mať na starosti chalanov U14. S chalanmi sa pokúsime postúpiť v celoslovenskej súťaži zo základnej skupiny a dosiahnuť čo najlepší výsledek. Volám sa Ivan Morvaj, som redaktor a správca webu HBK Handlova a vyhodnocujem štatistiky našim trénerom. Tak volám sa Milan Geleta. Klubovým fotografom som sa stal hlavne vďaka deťom a láske k tomuto športu, nakoľko sám som s basketbalom musel skončiť a týmto spôsobom som sa k nemu aspoň nejakým možným vrátil. Dostal som sa do fakt dobrého tímu trénerov, ktorým pomáham ako sa len dá v rôznych veciach a fotenie je to, čo ma v poslednej dobe nakoniec veľmi ukludňuje a pomáha mi. V roku 1984 boli na základnej škole Sever zriadené prvé neoficiálne športové triedy. Po vzniku Slovenskej republiky postupne začal upadať záujem štátu o financovanie športu mládeže a tak sme boli donútení v roku 2001 založiť občianske združenie Školský basketbalový klub Handlova, ktorého hlavnou činnosťou je zabezpečovať športovanie detí a mládeže. Máme to pekne podchytené od prípravky, kde nám trénujú kvalifikovaní tréneri. Celkovo nám trénuje v týchto družstvách okolo 150 až 180 detí. Starších žiakov, tých, ktorých máme zatiaľ najdlhšie počas tej štvoročnej roboty, mám na starosti ja, aj preto možno, že majú títo chlapci zatiaľ najviac, berajú najviac úspechov, keďže sú v tomto klube najdlhšie a vlastne máme ich od toho začiatku, kedy sme trošku zmenili štýl toho trénovania. Máme tam s nimi obrovské medzinárodné úspechy. Historicky sa tu hrala Európska liga, kde sme skončili na skvelom 3. mieste, takže táto kategória nám vracia v podstate požičané a tento rok štartuje aj Liga kadetov, ktorú sa predstavíme poprvýkrát po dlhšom období. Takže s basketbalom sme začali už od 5. ročníka, keď sem prišiel tréner a hovoril nám, aké máme ciele
čo chceme dokázať. Češi sme na neho iba pozerali a nechápali sme. Postupne sme začali trénovať, začali prichádzať výhry a začali sme cestovať, a hlavne Cable, tam sme cestovali do rôznych zahraničných krajín a sú to zážitky na celý život. Keď som bol menší, som si všimol, že starší žiaci dokazovali v basketbale veľké výsledky a v tom som si pomyslel, že ja chcem niečo také dokázať a rozhodol som sa ja začať s basketbalom a vôbec neľutujem to, že som s tým začal a som rád za to, aký máme kolektív a akí sú úžasní tréneri s fantastickým prístupom. Sice chodím na basketbal iba pár týždňov, ale veľmi ma to baví. Máme to dokonca aj v rámci vyučovania a už sa teším, keď budeme chodiť po Slovensku na zápasy, ale aj do iných krajín. Basketbal hrávam od 5. ročníka a od 7. ročníka chodíme so super dievčanským kolektívom na turnaje po celom Slovensku a naposledy sme boli na medzinárodnom turnaji v Ostrave. Pevne verím, že postupom času vybudujeme ďalšiu pyramídu dievčanského basketbalu. Zaujali sme deti. Je za tým enormný čas práce, ktorý sme tomu venovali. Dávame do povedomia ľudí našu prácu. Mali sme pár vystúpení aj v známych televíziách. Za posledné 4 roky sa nám podarilo pripraviť už neuveriteľných 12 kempov, o ktoré je enormný záujem. Popri nich pravidelne organizujeme streetballové turnaje, podujatia pre najmenších. Pozývame sem známe osobnosti, ktoré v živote niečo dokázali, aby mali decka ten správny vzor. Boli tu basketbalisti, ktorí pôsobili v Amerike na univerzitách. Vynovili sme, ako môžete vidieť, aj priestory v telocvični. Posprejovali sa steny motivačnými vecami pre deti. Takisto sme vytvorili time-out zónu pre decka, kde čakávajú na tréningy. Zmenili sme voľaké veci aj v telocvični, banére, loga. Myslím si, že toto je tiež jedným z tých spôsobov, ako správne motivovať tie deti, že vidia, že ten komfort okolo seba sa zlepšuje a tým pádom sa môžu zlepšovať aj oni. Našou najväčšou ambíciou je vytvoriť fungujúcu pyramídu, ktorej základy bude tvoriť prípravka a na špici by sa mal vynímať tým juniorov. Verím, že ďalej bude pokračovať aj spolupráca s našimi partnermi, s hlavným partnerom klubu Mestom Handlova. Každý rok od založenia SBK vyjde z jeho dielne aspoň jeden nádejný basketbalista, ktorý sa neskôr uplatní aj v kategórii dospelých. Niektorí dokonca aj v reprezentáciách. I know. Hey, hey, oh.
welcome to the space. Welcome to the space. The space. Thank you.
Oh.
Thank you.
18 vyfaulovala. Vieš, na 5 faulov.
Welcome to the space. Welcome to space. Thank you.
dajú zaujímavé, alebo zaujímavé, alebo zaujímavé, alebo zaujímavé, alebo Oh.
proste potrebujeme sa oviať. Thank you.
Thank you.
Thank you.